Zdravím všetkých a vítam u ďalšieho dielu z Tornado Eli Ultimate. Som tu zase spoločne so Stellou. Ahojte! A máme novú mapu Temple of Heyva, alebo jak sa to volá vlastne. Máme tu. Ale nová... A čo tu? Jackonado! No tak budem kúzliť! Kúzelník! Česne prosím, kúzelník. A viete čo, bol tu nové tornádo, update bol včera. Ja niekedy vydám to video. Či dnes 18. alebo 19. asi 18. Tak 17. bol update Freeznado. Takže tu budeme sa modliť, aby sme mali Freeznado. OK, budeme sa modliť, aby sme mali Freeznado, lebo... Ja som ho počas online hodiny som ho mala, iba som hrala. Ale vlastne, veselé prázdniny a veselé Vianoce. Za chvíľku, za pár dní sú Vianoce a bonus k tomu sú prázdniny. Pravda. Najlepší rok sveta. A však to všetko ženy ženy. To čo som chcel povedať za nechutné slovo? Ono tu už nič není, kamo. Ajaj. Není. Help me. On ti môže robiť čo? On ti môže aj chytiť do klietke a všetko to Jackonado. Už? Kam ja zrám niekam. Do rohu, dovidenia, do rohu. Dovidenia, papa. Ustalo tu. Nepovedala by som, že je normálne, lebo ono ťa kúzli. Keď počkaj, keď zazvoní, zazvonec. To sa mi stane. Ten zvonec prírodný. Ale on máva aj tie meteority. Ajaj. Čo je? Smrť, že ho to zabilo. No tak toto sa mi stalo. A už sa to toho nikdy nezačí. Ja tu hľadám baseballku, alebo niečo podobné. Kurník, koho? O, on narastol na vysokého. Ten Mirko Miko. Mirko Miko vyrastol na gigantického. Vypadni to hrajo! Vypadni! Ja chcem, vypadni! Go away! Kurni. O, nemôže skákať! Tá Sun Failie nemôže skákať. A nie je bol tu čak. Keď ma niečo vykúzli, Obol, zatiaľ do... že ho to dalo do ohňa. Len! Nie, nepriľahuj ma! Nie, ja som dobrá, tak dnes som nehodná. To by nechal ťa účastná. Yes! Nie! Yes! Raz? Ježiš, akurát tá bomba. Hneď sa vrátim. Dobre, tornádo končí. Dobre, ja sa hneď vrátim. Parkour Trnava, ty vole. Hneď sa vrátim.
tu. Okej. Okay. Kamu napojil sa ten postih? Tento bude... Počuješ to? Hudbu. To je... To je Your Doom! Upravená verzia. Tsunami niekto dal. Niekto dal tsunami. Kamu, ja ho zabijem normálne. On dal... Aha, nejaký Slovák. Ahojte, panu, či, si... Dajme i service. To Holiday War, to sú fakt nejaké nové mapy. To čo si napísala? Lebo. Ste na videu. Napísala som. Hustý. Kto ho napísal? Niekto tu píše na dávku! Kto? Však ten Mirko Miko tu píše na dávku. Prečo? Bombs away! Akože halo. Nemohli tu dať niečo lepšie. Preto z Trollnadu mohli dať. Kde je novšom alebo staršom čete? Novom. Takže... Mám iba baseballku. A vidím hneď, kde je sklep, takže... Takže to mám vyhrané. Ak ma nájdem kľúč. Lebo hneď viem, kde je sklep. A bude to! Kurňa! Vypadne! Ja som si zlomil nohu! Yes. Som v sklepe. Mám to vyhrané. Kam ty si sklepe? No, robí, no nerobí si prdel. Ja som našla šelterky. Už to ide. Aspoň si môžem niečo zahrať na mobile. No ale vlechná sa aj o mňa. Akože ak si nevedela, tak ja mám povedať. Ja idem pozerať YouTube. Aha, to čo? Ja vyhrám aj tsunami, ja vyhrám všetko. Napísala po slovensky. Ďakujem, že si mi to povedal. YouTuber kto? Mia YouTuber. To je tá Mixina sestra. A môžete nás volať, alebo? No to... Koko, sa si nechápala ona. Kde povedala? No, povedané jej meno. Mia YouTuber. Mia YouTube. Reálne. A nezavolaj jej. Kurniga, až keď donatáčame, lebo teraz sa budeme venovať hre a nie nejakým...
To si nevidel, aby navadil taky to krávy. Kámo, já jsem přežil! Ale nemám tu robu! Jo, ten by to už neviděl. Dobre, jak sa vám toto video páčilo, nezaujímajte like, odmeňujte, že budete čo nevidíte. Čau.